я скоро в Ноции, а тебе пипне имейл. Кто тебе может так то не скоро писать? Можно это спам, можно это скам. Але чо? Витянешь мобила, отворишь имейловую сранку. А там то есть? Один непрочитанный имейл. Odosielateľ, ja neznámy formát e-mailu. A všetko, čo sa píše v predmete je. Usmej sa. Boh ťa miluje. Ďalej správa pokračuje. Posielam ti určitý obrázok. Nie je to tak hrozné, ako sa hovorí. Len šírim slovo. Nadvihneš obočie a povieš si. Šírim slovo. Aké slovo? No ale nie. Určite zas nejaká kresťanská sekta alebo dokonca svedkovia Jehovovi. To však nie je všetko. V prílohe niečo je. Niečo, čo vyzerá ako obrázok. Názov obrázku je smile.jpeg. Vyzerá to podozrivo? Určite áno. Môže to byť predsa len vírus, nie? Ale náhle niečo cvakne v tvojej mysli. A ty si spomenieš na jednu starú creepypastu. Kedy bola žena mučená entitou zvanou Smile Dog. Povedal, že pokiaľ nebude jeho obrázok šíriť ďalej, nikdy neodíde z jej snov. Ahojte a čaute. Vítajte pri dnešnej internetovej záhade zvanej SmileDog. Som si istý, že veľa z vás už o tomto psíkovi počulo. Určite poznáte aj creepypastu. Ja som sa rozhodol zistiť, čo je na tom pravdy. Prípadne, odkiaľ táto creepypasta pochádza. Poďme sa pozrieť, čo všetko sa dá zistiť. SmileDog je démonická entita, ktorá sa objavuje ako sibirský husky, avšak s neprirodzeným úsmevom. A navyše, jeho úsmev lemujú až príliš ľudsky vypadajúce zuby. Na obrázku je často ruka, ktorá pravdepodobne máva, alebo možno je to človek, ktorý sa snaží z posledných síl volať o pomoc. Creepypasta SmileDog bola so všetkou pravdepodobnosťou v roku 2008 posnuté na 4chan, na X Paranormal. Avšak našiel som zo pár komentárov, kde sa hovorí o posnutí na Something Awful a niektorých japonských fórach, napríklad 2chan. Keďže je to už približne 14 rokov, odkedy táto creepypasta existuje, je veľmi nepravdepodobné vyhľadať jej naozajstný pravý pôvod. Avšak ako som hovoril, stále sa môžeme pokúsiť nájsť čo najviac informácií. Originálny obrázok vraj spôsobuje paranoju, nespavosť, nočné mori a šialenstvo. Ak sa na obrázok dívate príliš dlho, máte pocit, že oči psa vás úplne sledujú. Hovorí sa, že originál obrázku bol obraz diabla. Existujú však dva obrázky.
internete jeho je o mnoho viacej, pretože vzniklo príliš veľa kópií tohto milého psíka, ktorý vás bude mátať v nočných morách. Ale ktorý z týchto obrázkov je originálny? A ktorý vznikol ako prvý? Podľa creepypasty je originál fotený polaroidom. Pes na obrázku je osvietený bleskom polaroidu a preto aj okolie kvôli blesku vyzerá na červenalo. Avšak ruka na zábere je až príliš kontrastná. Do úvahy prichádza, že ruka je predsa len potriestená krvou. Na druhú stranu izba, v ktorej sa entita nachádza, vyzerá tmavo a staro. Na zábere za rukou je možné vidieť okno alebo dvere. Je veľmi ťažko to vidieť, aj pri zesvetlení fotky. Taktiež nepoznáme význam písmen PO s otáznikom na polaroide. Na samotnej fotopolaroidu, na tej bielej časti, by sa mali nachádzať aj dva krvavé otlačky prstov. Druhý obrázok Smaldoga je ten, kde sa tento pes podobá skôr na hybrida medzi prasaťom a psom. Jeho úsmev je tu naozaj veľmi veľký, neprirodzený a nepríjemný. Okolie je tentokrát až krvavo-červené. Tu si však môžeme byť viac istý, že v pozadí sa nachádza okno, za ktorým svieti podľa mojej úvahy pouličná lampa. Mávajúca ruka v pozadí je veľmi nevýrazná a vidno z nej len dva prsty a kúsok dlane. Niektorí hovoria, že naľavo je taktiež vidno tie nejakej postavy. Pokúsil som sa tento obraz zosvetliť, no efekt bol takmer rovnaký. Užívateľ redditu Not Hurting Anyone 5678 našiel jeden z obrázkov, ktorý bol použitý. Oči na týchto obrázkoch sú rovnaké a taktiež, keď ho zdeformujeme to v Photoshope, hlavy sú podobné. Obrázok úsmevu je pravdepodobne použitý z SCP-895 a obrázok okna je pravdepodobne stiahnutý z internetu. Hovorí sa, že tento druhý obrázok je obrázok Smaldoga, ktorý sa zdeformuje po troch dňoch, pokiaľ ho nepošlete. To je podľa niektorých jeho pravá forma. Nie som si istý, či znamená, že obrázok 1 sa zmení na obrázok číslo 2. Alebo možno sa zmení na niečo o mnoho desivejšie, čo sa nedá zachytiť žiadnym dostupným médiom. Creepypasta hovorí príbeh o Mary, ktorá ako jedna z približne 400 ľudí videla tento obrázok, ktorý bol poslaný ako hyperlink na jej pracovný e-mail. Videla ho v roku 2007, čo by sedelo k pravdepodobnému vzniku tohto fenoménu na 4chane. Lenže čo sa stalo s ostatnými 399 ľuďmi? Tí o tejto udalosti nikdy neprehovorili, prípadne boli považovaní za mŕtvych. Je možné, že s tým má naozaj niečo spoločné takýto jednoduchý obrázok. V roku 2002 neznámy hacker zaplavil fórum Something Awful obrázkami Smaldoga. A keď to ľudia zbadali, začali trpiť epilepsiami a nočnými morami. Tu sa naskytuje otázka, alebo skôr otázky. Videl tento hacker tento obrázok? Aký bol jeho motív? Bol to len čistý trolling? Alebo už nevládal uniesť bremeno toho, že sa mu tento pes zjavuje v nočných morách a rozhodol sa šíriť slovo, a to doslova masovým spôsobom? Smaldok sa ale podľa príbehu dátuje až do neskôr 90. rokov, takže dokonca ešte skôršie ako originálny obrázok zaplavil internet. Mary spomína, že dostala disketu v obálke bez adresy. Samozrejme, že vedela, čo je na diskete a zvažovala možnosti, komu tento obrázok poslať. No nakoniec sa rozhodla neukázať to nikomu. Diskety boli bežné v 80. 90. rokoch, čo by perfektne sedelo na začiatok šírenia Smaldoga. Je možné, že niekto pred Mary dostal takúto disketu, nahral do počítača a začal rozposielať v snahe zbaviť sa Smaldoga navždy. Ale ako Mary spomína, ak by táto entita klamala, čo potom?
niekoľko tisíc ľudí, ak nie viac, ktorí by z čistej zvedavosti odvrli obrázok, by bolo prekliatých. A koľko z nich by Smaldogovi uverilo a rozhodli by sa to šíriť ďalej. Avšak ak entita aj mala pravdu, situáciu to nerobí o nič menej horšou. Aj keby sa jeden človek nerozhodol šíriť obrázok po internete, ďalší to urobiť mohli. A tak sa Smaldog rozšíril na fóra, na nevidné stránky, a ako sme zistili, aj do pracovných e-mailov. Koncept takýchto reťazových e-mailov sa objavil už v roku 1896. Vtedy to bol koncept, ktorý požadoval finančnú zbierku sirotčinec v Louisville. Postupne sa koncept rozširoval a zdokonaľoval. V týchto správach, ktoré sa prekvapilo stále objavujú aj dnes, sa nejednalo len o prosby o pomoc pre dobrú vec, ale taktiež o ochranu, nájdenie lásky a podobne. Moja mama mi občas posiela takéto reťazové e-maily na WhatsApp, takže stále je to trend pre niektorých ľudí. Samozrejme, ľudia prišli na to, že takéto správy sa dajú aj zneužiť. A preto tu máme skémerov, ktorí sľubujú vysokú výhru peňazí. Ak kliknete na tento odkaz, pošlete im svoje osobné údaje, pošlete určitú čiastku, peňazí na ich účet. Samozrejme, najprv treba zaplatiť nejaký poplatok za prevod peňazí. A podobne. Mimochodom, kanál Atomic Shrimp má výborné videa ohľadom scambaitingu. A nakoniec tu máme koncept zastrašovacích reťazových správ, ktoré vyzerajú približne takto. Pokiaľ táto správa nebude poslaná, obvykle jednému, prípadne viacerým ľuďom, niekto umrie, určitá entita si pre vás príde, alebo vás bude prenasledovať sibirský husky démon vo vašich snoch. Mary bohužiaľ nakoniec nevydržala trápenie a ukončila svoj život. Jej manžel disketu spálil a tá podľa jeho slov zavíjala ako zviera. Dá sa tomu veriť alebo nie? Keď hodíte do ohňa zo pár vecí a niektoré z nich, napríklad aj plasty, syčia. Hlavne teda plastové fľaše. Neskúšal som ešte páliť disketu, takže neviem, aký zvuk vydáva. Ale je dosť možné, že tento zvuk bol práve to, čo Terence, teda jej manžel, počul. Ale na druhú stranu, čo ak nie? Čo ak to bol naozaj kúsok tejto entity? Príbeh končí tým, že my čitatelia tohto príbehu sme vlastne obete písateľa článku, ktorý pripojil obrázok k tomuto článku. Takže v podstate happy ending. Aj keď nie pre nás. Subreddit Cursed Images má súbor pokynov, ktoré sa pokúšajú vysvetliť, čo robí fotografiu prekliatým obrázkom. Proces, ktorý analyzuje obrázky zverejnené online vo forme e-duchu. Na analýzu fotografie je potrebné použiť model 3-2TV-1H. To znamená, že po anglicky začínajúce tri otázky na 2TV, ako napríklad why, what, where. Teda prečo, čo a kde. A jednu na H. Napríklad how. Teda ako. Prečo patrí medzi najdôležitejšie otázky. Ale ponúka len málo spôsobov, ako na to odpovedať. Takzvané prekliaté obrázky sú často fotené v nízkej kvalite. Tak, aby si naša myseľ doplnila chybajúce informácie niečím neprirodzeným a fantazijným. Napadá ma napríklad, že takáto vec je použitá aj vo videohre Lost in Vivo. Videohra je robená štýlom PS1 a dáva dosť priestoru našej fantázii. Takisto v takýchto obrázkoch nie sú žiadne alebo len minimálne informácie. To je ďalšia vec, ktorá podporuje našu predstavivosť a náš strach z neznámeho. V prípade Smaldoga sa jedná o nepresné úpravy vo Photoshope, mnoho prekrývania vrstiev, deformácie obrázku a stmavenie pozadia. Naša myseľ si spolupráci s príbehom a našou fantáziou
buď doplní informácie o tomto obrázku, alebo naopak sa obávame neznáma a nevieme, čo si máme myslieť. Aj keď sme prečítali príbeh a vieme o tom, že creepypasty sú väčšinou nereálne vymyslené príbehy. Je teda Smaldok reálny? Podľa môjho úsudku samotný pes na obrázku reálny je. Tak ako sme videli na obrázkoch predtým, a síce je to buď obrázok psa, ktorý niekto vlastní, alebo niekto skrátka stiahol z internetu. A samozrejme upravil vo Photoshope. Samozrejme, vypátranie originálneho obrázku je o mnoho ťažšie, ak nie je nemožné. Pretože mohol niekto proste odfotiť svojho psa napríklad doma a ako hovorím následne upraviť v Photoshope. A táto originálna fotka sa mohla stratiť, nemusel sa nikdy nahrať na internet a dotyčný sa proste k tejto fotke nemusí nikdy priznať. A keďže Google hovorí, že keď vyhľadáte Siberian Husky, nájde vám to okolo 35 miliónov obrázkov. A kde sme do úvahy, že povedzme 10 miliónov je duplikovaných. Stále to máme okolo 25 miliónov obrázkov v sibirských huskych. Takže myslím, že porovnať každý z nich by nám zabral vás niekoľko životov. Záverom si myslím, že sa niečoho obávať. Pravdepodobne Smaldok nie je reálny a nebude vás vo vašich snoch strašiť. Avšak citlivejší ľudia by sa mali na obrázok pozerať len veľmi krátko. Prípadne nepozerať sa... Je to to isté, ako keď sa napríklad pozeráte na videa o sériových vrahoch, na horory, alebo niekto napríklad na dokumenty o chirurgoch a podobne. Všetko s mierou. Ak sa vám video páčilo a páčia sa vám takéto a podobné videá, môžete mi zanechať like, prípadne dajte odber, čo by mi veľmi pomohlo a tomuto kanálu taktiež, pretože rád robím tento kontext. Nie len backrooms, ako som sa v poslednej dobe rozmohol. A ak by ste chceli náhodou nejaké ďalšie témy o internetových záhadách, prípadne internetových prekliatých obrázkoch alebo stránkach, kľudne napíšte do komentárov. Budem rád za každý jeden a za každý jeden nápad. Ďakujem pekne a držte sa. Čaute.